Zdravím ľudia, ja som Zloduch, vítam vás u takého nezvyčajného videa tuto u mňa na záhrade, no teda som v domčeku. A to teraz nie je podstatné, podstatné je to, čo chcem povedať. Áno, podľa názvu končím na YouTube, ale pozor, nie úplne. Založil som si nový kanál, volá sa Kazimír, neviem, či je to ešte dobré meno, alebo či sa mám premenovať na Zloduch, pretože Zloduch je fakt dobré meno, ale čo som chcel tým povedať. Už rok natáčam na YouTube, nezvyčajne, raz som natáčal pár dní, potom som si dal mesiac prestávku, potom zase pár dní som natáčal, no a takto to ďalej proste nešlo, takže teraz urobím to, že som si založil nový kanál, môj kanál si nevymažem, budú tam všetky videá, ale proste nebudem tam aktívny, nebudem tam niečo vydávať. Budem fungovať na novom kanáli, ale neviem, kedy natočím prvé video. Určite vyjde, pretože toto je, YouTube je niečo, čo ma proste od malička bavilo a chcem od malička tam natáčať, takže určite tam niečo natočím, ale neviem kedy, neviem, či to bude na budúci rok, alebo o 2 roky, o 3, neviem, ale bude to. Určite tam bude nejaké, alebo určite tam vyjdú nejaké videá. Takže môžete sa na čo tešiť a čaute. A ešte som vám chcel povedať, že šťastný nový rok.